Zvolen ohrozoval vyliaty pokol neresnica. Horšie však boli zosuvy pôdy. Premočené svahy nevydržali a ohrozili rodinné domy v Brusne. V Banskej Bystrici sú aktuálne asi 3 stupne nad nulou a konečne neprší. Zosunuté svahy, ktoré počas víkendu vystrašili ľudí v okolí Brusna či Zvolena, sa tak už ďalej neposúvajú. Situácia sa postupne upokojuje. Pôda za domom pána Juraja v Brusne primrzla, čím sa zastavil jej ďalší pohyb. Rodina si však vydýchnuť stále nemôže. Vykopaním provizórnych odvodňovacích kanálov zabránili tomu najhoršiemu a zachránili tak dom. Ako však sami priznali, na jar ich čaká ešte kopec práce, dať svah do poriadku, aby ich pri najbližšom daždi opäť neohrozil. Čo sa týka hladín riek a potokov, tie už ďalej nestúpajú. Klesla voda aj v Neresnici, a to zo 170 na 80 cm. Počas víkendu ohrozovala domy vo Zvolene a zaliala polia, ihrisko či nové bytovky v Dobrej Nive. Problémy sa však môžu opäť objaviť. Výstraha 2. stupňa pred silným dažďom totiž aj naďalej platí pre celý Banskobystrický kraj. Aj srdce sa môže unaviť.